Ak navštívite Francúzsko, určite ochutnajte dezert Paris-Brest. Ak nie, tak si ho pripravme spolu v Lidl cukrárni. Základom tohto francúzskeho koláčika je odpaľované cesto, ktoré si teraz spolu pripravíme. Takže si dáme do hrnca vodu, mlieko, malá štipka soli a maslo. Ak si nakrájate maslo na menšie kúsky, rýchlejšie sa roztopí, je dobre mať maslo izbovej teploty. Vždy pred pečením si vyberte z chladničky všetky prísady, ktoré budete potrebovať, aby mali rovnakú teplotu. Potom sa všetko podarí. Aj keď už začne mlieko s vodou vrieť, ale ešte tam budú celé kúsky masla, tak stále čakajte, miešajte, pretože potrebujeme, aby sa maslo úplne roztopilo. Priviedli sme k varu. Teraz stiahneme hrniec z plameňa a vysypeme naraz celú múku. Začneme zľahka premiešavať a miešame do momentu, keď sa celá múka pekne stratí a rozmieša sa. To znamená, už na pohľad nebudem v ceste vidieť múku. A to stále miešame ešte takto mimo tepla. Teraz vrátime hrniec späť nad plameň, ktorý trošku znížime a ďalej stále miešame, aby sme odparili čo najviac tekutín z cesta. No a keď je cesto hotové, zistíte tak, že sa vám spojí do jednej takejto hmoty. To je moment, keď opäť stiahneme dole z plameňa a necháme cesto vychladnúť. Z hrnca ho hneď preklopte do misky, ktorá je studená a urýchlime proces chladnutia tým, že cesto budeme zľahka premiešavať. Vajíčka do odpaľovaného cesta niekto pridáva celé, ale ja si ich vždy radšej rozmiešam, pretože niekedy stačí už pridať len pol vajíčka a keď pridáme celé, tak by bolo cesto príliš riedke. Takže preto radšej rozmiešame a postupne prilievame, až keď sa vajíčko zamieša, prilejeme ďalšiu časť. Opäť radšej skontrolujte. Premiešajte, zotrite z bokov, z dna. Keď už je cesto také vláčnejšie, poddajnejšie, to znamená, že keď si ho zoberiete tak na varechu a vlastne už padne tak, že ostane taký kvapel, že sa neroztrhá, vtedy je cesto už hotové a má aj správnu hustotu. A ako vidíte, ostalo nám tu naozaj možno pol vajíčka, preto je dobre si vajíčka rozmiešať a prilievať postupne. Cesto je hotové a teraz si pripravíme základ koláčika Paris-Brest. Vezmite si papier na pečenie a okrúhlu formu. Obkreslite si formu, aby ste dostali rovnako veľké kruhy, ktoré ale nedávajte tesne vedľa seba. Nechajte medzi nimi medzery, pretože cesto počas pečenia narastie. Papier dajte na plech na pečenie, ale opačne, to znamená, že to kreslené je z druhej strany, aby sa vám to neprilepilo, či už ceruzka alebo fixka, podľa toho, čím to budete kresliť na cesto a neodtlačilo sa. Teraz si prenesieme cesto do cukrárskeho vrecka s hladkou cukrárskou špičkou. Keď to máme, hore vrecko zatočíme, aby cesto išlo len týmto jedným smerom. A teraz na tieto predkreslené kruhy budeme robiť malé kopčeky. Tak to si dáme jeden kopček vedľa druhého, aby sa dotýkali. Ešte jeden tip, aby sa vám teda papier neoddeloval od plechu, tak môžete plech buď navlhčiť vodou, alebo potom jednoducho takto ku kraju dáte trochu cesta a papier prilepíte na plech. A môžeme pokračovať. Prvá časť je za nami. Vrch môžete samozrejme potrieť pierkom, alebo v tomto prípade ja radšej použijem prst, pretože tieto kopčeky na vrchu môžem zároveň aj takto trošku prstom zatlačiť. Teraz môžete ešte zľahka teda aj pierkom ponatierať aj boky. No a vajíčko na vrchu nám bude slúžiť zároveň aj ako lepidlo na nasekané orechy. Predtým, ako dáme koláče piecť, vezmeme si hrsť orechov a najemno nasekáme. Teraz takto zľahka posypeme. Dáme piecť. Počas pečenia rúru určite neotvárajte, aby ste sa presvedčili, či je už koláč upečený.
pretože cesto počas pečenia rastie a keby ste rúru otvorili, tak vám splasne a vaša práca bude zbytočná. Až keď uvidíte, že sú koláčiky krásne hnedé, vtedy otvoríme rúru a ešte necháme chvíľu, aby pára unikala. Koláčiky necháme ešte možno minútku, dve v otvorenej rúre, potom vyberieme a hneď ich dáme z plechu dole, aby nám rýchle vychladli. Budeme ich ešte prerezávať, ale až keď budú studené, vychladnuté a pozrite, oni zvyknú niekedy tak puknúť a presne tam ich budeme prerezávať a plniť krémom, ktorý si teraz pripravíme. A je naozaj úplne jednoduchý, pretože vám stačí mascarpone. Trošku si ho takto pareškou premiešame. A sladiť budeme sladkým kondenzovaným mliekom. Nedávajte ho príliš veľa, pretože koláče budeme plniť nielen týmto krémom, ale aj lieskovo-orieškovým krémom. A krém teraz zľahka premiešame. Teraz si budeme plniť naše koláčiky. Zoberte si nožík najlepšie so zúbkami a tu, kde sú koláčiky puknuté, jemne prasknuté, tak takto jemne, zľahka prerežeme koláčiky. Musia byť naozaj dobre upečené a aj vychladené, aby sa dali takto krásne prerezať. Naplníme si cukrárske vrecko, dala som ozdobnú špičku, aby aj krém, ktorý budeme nanášať, mal pekný tvar. A teraz bude ten krém dvojfarebný. To znamená, že zoberieme si lieskovo-orieškový krém na opačnú stranu lyžice a dáme do vrecka s tým, že tuna rozotrieme na vnútornú časť, teraz až dáme do stredu, dovnútra krém. Vytlačíme krém, ten prvý ešte nebude zafarbený, ale ako náhle sa už začína farbiť, tak začneme plniť rozrezané koláčiky. Keď sú koláče hotové, pred podávaním, naozaj z vrchu iba zľahka posypeme práškovým cukrom. Paris Brest u vás doma, verím, že neodoláte a vyskúšate si ho. Ja vám želám dobrú chuť.